veľkú šancu chytiť. To bola tesnotka, chlapci. A teraz ide môj bratranec. No, aj toto je môj vlastný brat. Teraz idem ja. No, trošku ma zabolelo, ale to nič. Nie, však striedam. Nie, ja som tam dal palec na chvíľu. To nevadí. To nevadí aj taký. Ronaldo, čo? Pekné, čo? Futbalista. No tak, nech sa páči. Goalkeeper, najlepší na celom svete. Kúkajte na ňo, toto je Thibaut Courtois. Ja som Cristiano Ronaldo. Toto je fejkový penalto, no ale nevadí, bratu. Ja som Ronaldo. Pamätáte, jak Penaldo prepenalil penaltu na Eure? Áno, Oblak je frajer. ale on je frajer. I love you, Oblak. Ale nie, aj Messi je frajer, lebo on vyhral Kopu Ameriku. Á, máme tu ďalšieho Ronalda. Kope, kope. A nedáva gól. Porážka. Neplatí. Súdi. Písk, písk. Čo tu? Neplatí. Čo tu? Neplatí. Čo tu? Neplatí. Ale platil. Kúkaj, goalkeeper bol zmetený. No bol zmetený preto, lebo som mu dal gól. 0-0. Brachu, 0-0. To čo je za futbal? No ja tomu nechápem. Futbal. Ja hram v druhej lige za Levoču. A ja nehrajem vôbec futbal. Oho. A zas si mu to chytil, to akože fakt. Thibaut mohol si mu to chytiť. Hej, sa mi vyšmykalo to. A daj to sem, daj mi. To je tvoj najobľúbenejší brankár? Thibaut Courtois, ale aj Martinez je dobrý. Á. Where is the ball? Oh. What the fuck, bro? What the fuck? Nie, nehovor tam tak. To je škaredý. Som to trošku prešvihol. Však berú. Čiže 0-0 Však aspoň vieš. Čiže, koľká to je séria? Neviem. Tretia. Ale stále nikto nedal gol. A teraz chlap. Zas to chytil. Thibaut. A gol, ale toto neplatilo. Držka nič. Not goal, not goal, not goal, not goal. Dobre, ešte ideme. Od gol. Goalkeeper tu nadáva savey, ale príde môj čas a dosejvuje. Thibaut Courtois. Naša loptička krásna s dieročkou. No. Prekopnutie. Tak.
ideme s ním na cestu do hlbiny. Nie. Tak, tam si. Počkajme tu na... Chlapci, keď dám gól, dáte aspoň like. OK. Nič. Že vy? Už nič. Tak. No, Ale i tak, už by to bolo. dáš na snahu aspoň... Lajky. Bro. A Bude 5. séria. and subscribe. Kto teraz dá, tak sa mi zdá, že vyhral. hej, no, Like and the subscribe, please, bro. a po penaltách nás čaká nájazd. No dobré, nech sa páči. Tak, a ideš sa na nájazd. Ešte takú po penalty. Aha, keď teraz dá náš Ronaldo. Tak, bude to tak, že... Chcete bomboklad? Áno, no. Chcete bomboklad? Nepočujem. Hej! Nepočujem, chcete bomboklad? Bomboklad! Letí lopta vzduchom. A gól! Prehral som tu, akože nie som zas prehral. No, nech sa páči. A teraz sa idú ešte nájazdíky. Najprv idem ja na jazd. Vidíte moje topanočky, ktoré sú 100-ročné. A mohlo sa mi to tu stať. A tak, ide sa. No a? Dobre, už sa nehrá. No, ale toto tu, no ja neviem. Neplatil. Grego, ale to sa zle hrá. No, ten nájazd. Nie. Daj. Nie. Ale keď si robil, však to bude zlý. To sa bude zle vidieť. No tak trošku sme to zmenili našu tému. Ideme na jazdík, tak. No. Skills. A nič sa nestalo. Jak je to možné? Nech sa páči, odovzdávam to nášmu slavnému. Tak akože fakt mi toto muselo stať. Hej, halo, už jem ja. Dobre. Tak, ide sa. Trošku mi na kamere bolo vidno prsty, ale to... No, nevadí. Jaké skill? Oh! Miset. No tak. Takže náš... No tak nech si... Komentár, že či si to myslíte. Mne to je jedno. A teraz kto si prevezme mobilno? Ja však. Áno. Čo? A však ten bajtek to asi nebude počuť. Pesničku. To máš, no. No daj. Hej, nečudujte sa, že to bude také trošku čudné video, lebo
natáčame neviem koľkýkrát. My sme aj Slovakia, takže... Neviem ani prvýkrát natáčame, ale tuto je jeho YouTube kanál, tento frajer. Druhá. Ja som jeho brat, a mám ešte jedného brata, ktorý je založený tak je tam. A ja som vlastne obidvoch brat. A tu je môj bratranec. To je tretia séria. Hej, tretia séria, máš pravdu. Oh. No way, no way. No way, nemôžem ma on poraziť. No way. Kamo, ja hram futbal za F-ku a neviem dať góla. Ja som čistý Harry Maguire. Tak to asi hej. Nie, že asi, ale určite. No, teraz. Píšte do komentárov. Tak, počkajte. Do komentárov. Počkajte. Keď dám gól, povedzte, aký som futbalista. Dobre. Ako Mbappé, Ronaldo alebo kto. On hraje Vtedy som bol Harry Maguire. Harry Maguire. Maguire, ty. Harry Maguire. No, kto je, no, blíži sa k brane a zle skill mu vyšiel. Takže, Opakovaný. jak opakovaný, nič tam není opakované. Som si zle posunul. Nie? No dobre, opakovaný. Máš šťastie. No, dobre, ale toto bolo opakovaný. Aj tak by si už nedal, no tak. Ale dal. Nedajem. 1-1. Jau. Moje najväčšie skilly, lebo som... Nubak. No, I am noob. Harry Maguire! Harry Maguire! Harry Maguire! Harry Maguire! Ale to ja neviem, tak veľmi najľahšie. Kámo, ja som Harry Potter. Harry Maguire prišiel! Môj brat, ty vole! Môj brat... Bratranec, ktorá prišiel, vidíte, že máme krv spoločnú. Harry Maguire, čistý tyčku, trafíš pol metra, jak ja. Ale 2-1 už. No, Samko. My máme podávnu skúsenosť, my máme tiež takú istú krv, takže darilo sa nám to. Tak, nech sa páči. Trošku som to zaseklo. Tak, a je sa. Boss, ide na to. Koľko je 2-1? Aj 2-1. Štvrtá séria. A? Že by? A, góly. Píšte tento nájazd, kto som. Kto to bol. Nech sa páči. Aminu. Nájazd. Wow. Pozerajte na to, toto mohlo ísť do forky vtipky. 5. séria. Bolo to. Ešte posledná šanca pre Gregora. Aby som vyhral. Hej. Tak, toto je náš brat, hej? Dobre, tak chodom o Egri. Len posledný skill dáme a ideme. Už to má 14 minút. Čiže keď dám ja gól, som vyhral. Presne. Penálty aj na javu. A jede sa na to. Tak penál... No určite. Tyčka! Harry Maguire! Harry Maguire. Tak, dovidenia a uvidíme sa na budúce. Odber.